Hovoril som vám, že sa to bude furt prepínať, takže musíme to prepínať furt. Veď ja si pomývažam fotky. Tieto dve videá dám spolu ako keby do jedného. Že dve vyšlem. Tak budem sa vám odprepáčiť, fakt. Jak sa to vypne, tak mi prosím odpuste. Odkiaľ ide? Počkaj, to je malý. No, budem sa dívať často na to video, ale fakt, jak sa vypne to video, tak a bude krátke, tak mi odpuste. Lebo nie je to moja chyba. No vlastne je to moja chyba. No, mám veľa fotiek. Veď ja si nejaké pomývažam. Budem rád, ak dáte mi odber s lajkom. A napíšte do komentu, čo by som na Robloxe mal, čo by som ďalšie mal natáčať. Tu chodím po nejakých basách a hľadám nejakú basu, kde by som sa mohol skrýť. Lebo veď vy poznáte, že ja niekedy viem aj avkovať. Joj, no teda som zvedavý. Budem často pískať.